OK, takže zdravím vás dámy a pánové od ďalšieho videjka. A dneska to bude z hry The Maze. A dneska som tu aj s mojim kamarátom. Jo, musím... Dobre. Dobre, o tejto hre je tu, že... Dobre, poď si zobrať baterku. Tak. Tu je baterka. Klikni na ňu. Tak. A teraz poď za mnou, Tak, môžeš to aj sprintovať, by the way. W. A tu je takýto tunel, ale toto nie je to najdesivejšie. Tak. A keď skočíš do tejto diery, tak to začne. Takže idem tam. Aj ty tam skoč. A ja... Nice. Dobre, začala. Tak, a toto je hororová hra. Ja neviem, my sa vždycky spawnujeme seba. Dobre, mám... Musíš escapenúť. Musíš odtiaľto escapenúť. Ja aj preč? Aha. No. Môžeme tu aj niečo zabíjať. 100%, áno. Lebo som to ešte nehral. Tu ťa aj niečo bude zabíjať. Nice, som v šachte. Nejaký černoch tu je u mňa. Lol. Kde si? Čo, tam je Kyler? Ja som sa zase povedal. Aha, už nie. Baterka. Zadiem sa, že teraz, keď počujú ľudia, že som povedal, že som sa veľmi sekol, tak si budú myslieť, že som fanboy. Čo je? Je tu Kyler. To je taký týpek s bielou maskou. Ja idem len tak. A je tu ešte jeden, a ten sa volá Orotung. A je tam na čo? A... Dobre, zabil to tam nejakého typka. Kámo, ty kde si, kámo? No, ty sa bojíš. Určite. Ja to nikdy nevidím. My sme v jednej jaskyni. Áno. Jaj. Ty skoč do tej diery. Ja som našiel dvoch typkov. Aha. Oh no. A ja som našiel dvoch typkov. Posilní. Kámo, čo stojíte? To je susara. Strašidelná. Nechápem, v čom ste ešte, keď len chodím v jaskyni. Kámo, choď do tej jaskyni, prečo ty tam určite nie si? Komu, kde by som bol? Napríklad nevieš, ma to dalo do jaskyne. A dobre, si tu, dobre, nice. Máš tu dobrý. Videl si takého typka s bielou maskou? Čakaj, neutekaj. Nevidel som nikoho. Ja, tu bol taký typek s bielou maskou. Ešte Orotung. Orotung tu je. Tu je niekde. Ty, debil! Tu je. No, tam je. Kto chce samovraždu, tak tu je. Ideme za nimi. Poďme za nimi. Ale my toto obchádzame kolo Mlínsky. Choď preč! No? Ja neviem, kde to bolo. Nehovor mi ani. Ty vieš, kde to bolo. Však som ti to povedal. Ne, ja som to zabudol. Ja som tam. Idem do vnútra. Som v jaskyni.
Dobre, už sa mi to začalo. My ťa hľadáme. Dobre? A ja. Čau lidi, a ty je Fizi. Vidíte nového videa. Čo? No čo? Kde si? Ja neviem, kam si ty odišiel. Som Ja ťa nevidím nikde. Ja. Neviem, hľadáme ťa s týpkami. A ja vás. Pri skeletovi som pri skeletovi. Skeletonovi? Ivan, ja som pri skeletovi. No, ten skeleton. Čo To je... vypôjdem k nemu? Čo vypôjdem k nemu? Nie, nechoď k nemu. On ma zabil. Ticho. Čo sa stane, keď pôjdem k nemu? Á, zomrel som. Ja zomrel z teba. Ty proste nakazíš do týpka... do tohto skeletona môžeš naraziť, ten je mŕtvý. Keď uvidíš takého skeletona na zemi, to ho kľudne naraz. Lebo je dead. Dead boy. Ten boy. BTV. Dobre, som to začal. Zomrel si. Nie, my sme tam nakazili na toho skeletona. Ja som nezačal. Dobre, a keď akože chceš mať trochu pokoj, tak môžeš ísť do tejto šachty. To je kúsok od spawnu všade. Pozor! Choď do šachty! Skrč sa. Nice. Nice. Už sa našiel. Konečne. Dobre, von? Poďme, no. Ideme za týpkami. Tu niekde. Nie, tam je skeleton. Tu je. To je ten typečko. Čo bolo? To je tá kamaska. Hej, nechoď k nemu blízko, inak ťa zabije. Dobre. Nie, typek čo robí? Vidíš? Počkaj. Tu niekde teraz on bude tuto. A tu je, pozri sa, aký je hnusný. Aha, aký je hnusný. Čekuj na ňo. Hnusný je, čo? By the way, jeho update mu zničil nohy. Jeho update mu zničil nohy. Chudák Kyler. No ja som sa pri tejto hre zlakol tak, ale neviem, 20 krát. Ja takých 30. Wow, mega vtipné. By the way, upozornenie, je tam ten Kyler. Choďte tam, poďte sem. Aha, on sa vie teleportovať. Čo tam je? Také kroky. To je skeleton. To je skeleton, rip. Rest in peace, bro. Smutné. Je to smutné, no. Ja som chodol do nejakej ďalšej jaskyne. Bro. Čo? Naspäť by to rest in peace skeletona. Ja som vás stratil. Jaj. Ja neviem, chodím za týmito typkami. Idem vás nájsť. Našiel som vás. Je tým. Jej. By the way, pozor, je tu niekde skeleton. Ja sa bojím skeletonov.
Ja som sa reálne zlakol tohto týpka. Čierneho. Oh. Niekto tu blízko zomrel. Počul som sound, že tu niekto blízko zomrel. Normálne, že... Takéto urobil to sound. Je tam. Ale on ťa nevidí. On keď je vzadu, on ťa nevidí. On zautočí. On zautočí. Pozor. On zautočí. Killing time. On ma zabil. Som hovoril, nepozrite sa na ňo. Čo si prežil? Aha, a ja debil som ešte povedal killing time. Čo si povedal? Killing time. Čo? Killing time. Že proste ten oratung vás všetkých zabil tam. Aha. Ty si ešte v tej šachte? Nie, Teda v jaskyni? ja tu nič nevidím. Ja mám problém. Ja nič nevidím. Takže, dámy a pánové, oficiálne som bez svetla. Ne, už sa mi vybila. Takže, dámy a pánové, tohle by mohlo byť asi pre toto videjko všetko. Keď sa vám páčilo, tak ďakujem moc. A jo, díky, že si bol na tomto videjku. Nemáš za čo, s radosťou. A jo, zatím čus.